Vítam vás u nového videa, tak sme sa dočkali, finále druhej série Bad Batch je tu a na Disney Plus nám túto stredu prešli posledné dve epizódy. Ako inak, my si to tu dneska rozoberieme, pozrieme sa na veci, ktoré ste si nevšimli, vysvetlíme si koniec, pozrieme sa na budúcnosť tohto seriálu a na môj názor na zakončenie série. Predtým, s tým ale začnem, určite dajte like na toto video, poprípade odberaj zvonček, vám neuniknú ďalšie Star Wars videá, no a my môžeme začať. Začiatok finále sledujeme, ako kloni Bad Batch odlietajú z pubu a lúčia sa s Fee. Tá prezýva celú sériu TK Brown Eyes a túto prezývku som už niekde počul. Let's get a drink. Brown Eyes. Kloni Bad Batch sa vyberú na planetu Eriadu a práve vieme, že toto je domovská planéta Tarkina. Tam ale je Tarkin túto základňu. Všimnite si týchto špeciálnych TK Trooperov. Predpokladám, že mali lepší tréning ako väčšina a ich farbami pripomínajú klonových Shock Trooperov. Tarkin má poradu s niekoľkými imperiálmi a sú tu aj nejaké známe tváre. Samozrejme je tu Dr. Hemlock z minulých epizód, je tu aj Krennic, ktorého poznáme z Rogue One a dubuje ho rovnaký herec. Potom je tu Hurst Dramody z epizódy 4 a tiež mal cameo v Rogue One. A ako posledný tu je Borton Coburn, ktorého poznáme z Clone Wars. Toto je veľmi pekný easter egg, lebo vieme, čo sa stalo s touto postavou po klonových vojnách a teraz zistujeme, že on ako jediný z tohto stola prejavil nejaký záujem, že by nemali robiť experimenty na klonoch. No a nakoniec sa tu spomína aj projekt Stardust a určite viete, čo to je. Objaví sa nám tu aj Saw Gerrera, ktorý pokazí plány našim hlavným postavám. Poznáme ho z Clone Wars, Rogue One, Rebels a minulej série Bad Batch. V tejto epizóde máme celkom dosť prepojení z Rogue One. No a na záver tu vidíme týchto technikov, ktorí nosia rovnaké helmy ako tí, čo ovládali Hviezdu smrti. Poďme teraz na poslednú epizódu a to plán 99. Čo to vôbec znamená? Plán 99 práve znamená obetovanie sa pre dobro ostatných, čo aj urobil Tech v tejto epizóde, kde to spomenul. Je to pomenované po klónovi 99 a on sa tiež tak hrdinsky obetoval v tretej sérii Clone Wars. Inak, ak by ste sa pýtali, ja si nemyslím, že Tech zomrel, hoci to bola celkom silná scéna a bolo mi to ľúto, tak ja si myslím, že to padlo podobne ako Bucky z MCU, ak viete, čo myslím. Takže ja si myslím, že to prežil, aj keď, hej, ten pád mohol byť veľký, hej, a ani sme to poriadne nevideli, ale vyzeralo to, že čakal ho tam ešte celkom veľký pád, tak ja si myslím, že to nejako prežil a Hemlock na ňu bude robiť nejaké experimenty a bude možno niečo ako ten klonový zabijak zo 7. epizódy, čo sme dostali v tejto sérii Bad Batch. V Sidinej kantíne vidíme tieto veci a tie boli aj v kantíne, ktorá bola v epizóde 4 Nová nádej. No a originálna trilógia recyklovala rekvizity a práve vieme, že toto je aj hlava droida IG-88 alebo aj napríklad IG-11 a to je kvôli tomu, že sa práve recyklovali tie rekvizity počas originálnej trilógie a toto bola napríklad súčiastka z auta, pokiaľ sa nemýlim. Oni to použili v kantíne a neskôr na toho nájomného lovca, ktorý je teraz ikonický. Ako sme všetci predpovedali, Cid zradí naše hlavné postavy, predala ich Imperium a to spôsobí veľký boj, z ktorého niektoré z hlavných postav len tak utečú. Vidíme to aj tento nový Walker, AT-AC, je to predchodca AT-ST, ktorý poznáme z originálnej trilógie a ďalších projektov. Rovnako tak aj TK Trooperi sú prvá verzia Stormtrooperov a verím, že postupne v seriáli Bad Batch uvidíme zmenu práve na imperiálnu techniku, ktorá je nám známa. No a seriá nám končí veľmi podobne ako aj tá prvá na Mount Tenty s podobnými zábermi. Zistujeme, že táto doktorka na Vejlente je tiež klon a je tým pádom sestra Omegy, čiže klonovači vytvárali viac podobných klonov, no a teraz ich Imperium používa na pomoc pri výskume. To je všetko pre veci, ktoré ste si nevšimli a môže sa teraz pýtať, ako to bude z Bad Batch ďalej. No logicky dostaneme tretiu sériu, keďže je to takto otvorené, oni to takhle nenechajú. Nebolo nám ani len povedané, že toto bude posledná séria. Aj keď je pravda, že seriál Rebels skončil extrémne otvorene, u Bad Batch to tak nebude, a myslím si, že s druhou sériou to nekončí. Nevieme, kedy sa dočkáme tretej série, ale predpokladám, že novinky dostaneme čoskoro, o čo vám budem dávať vedieť na YouTube, takže určite to sledujte. No a bude to podľa mňa sústredené práve na záchranu Omegy a myslím si, že sa tam vráti aj viacero známych postav, hej, ako Rex a ostatní kloni. Možno konečne dostaneme nejaké veľké klonové postanie a tretia séria môže byť kľudne posledná, alebo to bude mať aj viac sérií. Poďme si teraz povedať môj názor na toto finále. Keďže bolo zložené z dvoch častí, tak ja to tu aj tak rozoberiem, časť po časti, takže začneme časťou s názvom Summit.
To bola veľmi zabavná epizóda a takéto epizódy by som chcel častejšie. Infiltrovanie sa do imperiálnej základne, stealth a dobrá akcia. Mňa to bavilo a celkom to dobre bolo vymyslené, aj tá časť s imperiálmi. Fakt, ako bola to taká zábava a mali by robiť viac takýchto epizód. Podobnú epizódu sme mali aj v minulej sérii práve s Gregorom. Štvú ma na tejto epizóde iba dve veci a sú to skôr také maličkosti. Prvá vec je Saw Gerrera, ktorý tam prešiel tak extrémne random, bez akéhokoľvek build-upu, ukázal sa tam len tak, proste galaxia je malá, I guess. No a druhá je tá, že kloni Bad Batch musia za sebou brať Omegu. Ja nechápem, prečo by do takejto akcie na základňu, kde Tarkin, brali malé dieťa. Ja viem, že seriál sa nám snažil ukázať, ako sa Omega osamostatnila a že je už celkom šikovná a že má nejaký tréning. A mňa to absolútne nezaujíma, je to stále dieťa a je to extrémne nebezpečné ju doniesť priamo pred dvere Imperia a krásne im tam zaklopať. Keď som videl, ako tam v pohode s nimi je na tej lanovke a len sa tam drží, ja som nechápal, ako tí kloni Bad Batch rozmýšľajú. Logickejšie by bolo ju nechať na pubu s Fi a miestnymi, možno by ju tam aj nechali a Imperium by ju tam ani nenašlo a neunieslo by ju, čiže výsledok by nebol rovnaký a kloni Bad Batch boli len kúsok zodpovednejší a mohli ju nechať na pubu. Lebo ako, prečo by brali malé dieťa na takú misiu, mne to nejde do hlavy. Vždy aspoň váhali, či ju zobrať na nejaký heist, ale nakoniec ju proste zobrali. Ale tu naproste išla a ja si myslím, že to je problém aj celkového seriálu, že veľakrát sa dostane do nejakých akcií, kde by nemala čo robiť, ale nevždy je to tak úplne chyba klonov, lebo nevidia čo úplne od nejakej misie čakať, hej, ale máme tu epizódy, kedy sú fakt nezodpovední. No ale tak fajn, táto epizóda ma bavila, tá lokácia bola pekná, hej, imperiály, akcia, fakt taká fajn zábavná epizóda. No a poďme na poslednú epizódu tejto série, Plán 99. Kde začať? No tak asi najväčší moment bol, že Tech zomrel. Neviem, či prežil, asi hej, ako ťažko povedať. Neviem, či by som bol rád, keď prežil, ale čo to bolo? Ako túto sériu sme kúsok rozvinuli jeho charakter, konečne začal byť zaujímavý, ja som toto vždy chcel. No oni ho museli hneď zabiť, ako to kvôli tomu sme tu mali všetok ten build-up. Neviem, ako jasné, hej, ľudia budú z toho smutní, ale prije mi to ako premrhaný potenciál. Ak sa náhodou nikdy nevráti, tak mohli dať na jeho miesta Wreckera alebo Huntera, ktorí sa vôbec neposunuli túto sériu a až tak ma nezaujímajú, lebo tak ma začal fakt zaujímať a je to škoda. Schválne som nespomenul Eka, lebo ja si myslím, že toho keby zabili, tak aj cez to, že v Bad Batch seriáli mal minimum priestoru, tak ja som Clone Wars veterán a určite by ma jeho smrť zamrzela. No ale každopádne, tak je za mňa najlepší člen Bad Batch a môj názor nezmeníte. Takže uvidíme, či prežil alebo nie, ale prešlo mi to celkom zbytočné, lebo mala to byť ešte celkom zaujímavá postava, takže ak sa nevráti, tak je to celkom škoda. Inak sa mi to celkom páči, že sa tak náhle celá táto misia totálne pokašle. To sa mi páči, že tu neúspejú, nevyhrajú nad Imperium, je to fajn zmena. Taký domino efekt, že sa pokašle malá vec na misii, ale výbuchu na tej základni až po koniec to celé ide dole z kopca. Ako to sa mi fakt páčilo, nečakal som, že kloni Bad Batch dostanú až takú biedu od Imperia. A tiež nechápem, že po tom výbuchu utiekli práve k Sith a nie na pubu. Imperium ich nesledovalo, čiže mohli ísť na pubu a pomohli by im tam asi rovnako ako Sith. Jediné, čo Sith urobila, je, že ich nabonzovala Imperiu a naliala Wreckerovi nejaký alkohol. Lenže na pubu by nedošlo k tej zrade a to sa tvorcom nehodilo, čiže to mi prišlo dosť na silu s tou Sith. Normálne by tam nemali ani len liesť po tom, čo sa im vyhrážala, ale ako náhle to príbeh potreboval, no tak tam išli. Čiže s tým tiež nie som spokojný, rovnako tak ten otvorený koniec mi nepríde tak úplne fajn, lebo spomenul som si na finále prvej série, ktoré skončilo veľmi podobne a v hlave som si povedal, veď ja som sa skoro nič nedozvedel o Mount Tentis, pritom to bol hlavný cliffhanger prvej série, kam vôbec smeroval tento príbeh, čo sme tu sledovali 16 epizód. Len vieme, že táto doktorka je sestra Omegy a robia tu nejaké experimenty na klonových vojakov, čo nám tu už celkom došlo. Ale nechápem, ako fakt tento príbeh nejako sa veľmi neposunul. Dostali sme tu iba veľký cliffhanger a tým pádom nejaký plot pre tretiu sériu. Pravdepodobne aj budú niečo robiť s Palpatínom a budú robiť nejaké klonovanie, hej, že sa to viac prepojí s epizódou 9, lebo asi to tak vyzerá. Ale myslím si, že ten príbeh ako fakt je celkom random a čakal som
aspoň nejaké odpovede v tom finále, hej, ale máme tu naopak len viac otázok. Celé to pôsobí veľmi urýchlene, ale to je aj z toho dôvodu, že väčšina epizód musela byť random dobrodružstva, čo neposúvajú hlavný dej. Ale tak čo už, ako celkovo prekvapilo ma to. Páčilo sa mi, ako tam kloní Bad Batch proste to celé pokašľali, hej. Hlavne Saul to pokašľal, ale bol to ten domino efekt, ako som spomínal. Celé sa to tam pokazilo, to bol celkom fajn, hej, lebo ja som veril, že oni skončia šťastne, hej, že zachránia Crosshaira a bude to v pohode a možno dostaneme aj tak tretiu sériu, ale toto som celkom nečakal. No, uvidíme, celá situácia sa tam pokazila. Zároveň si myslím, že ten otvorený koniec, hej, podobný k prvej sérii, no neviem, čo si mám úplne o tom myslieť, hej, čakal som niečo viac, možno to mohli urobiť dlhšie, nech tam dovysvetľujú nejaké veci. Tiež Hemlock nebol nejaký špeciálny záporák, celkom taký generický. Myslel som, že ho nejako zaujímavo ukážu, hej, že nejaké experimenty robil na sebe, že nejako to viac rozvinú, ale možno to bude opäť ďalší Rampart, ale viac creepy verzia. Ako, neviem, to je celkom škoda, ale inak mi prišlo celkom zaujímavé, ako tam zakomponovali aj klonové komanda a že proste kloni Bad Batch nemali absolútne šancu. Tak to má byť, nemajú proste vždy vyhrávať nad Imperium, nedávalo by to zmysel. Čiže v finále tá posledná epizóda za mňa nebola úplne geniálna, bola fajn, ale tá minulá epizóda, epizóda 15 s názvom Summit, bola fakt zabavná, tá ma bavila. Ale čo vy, ako sa vám páčilo finále druhej série Bad Batch? Napíšte mi to pod toto video do komentárov, tiež nejaké teórie, čo si myslíte, že bude ďalej s týmto seriálom. Čakajte ešte pár videí ohľadom tejto série, takže toto by bolo zatiaľ všetko, ale určite sa k tomu ešte nejako vyjadrím, takže uvidíte. No ale toto by bolo všetko z tohto videa. Ak sa vám páčilo, dajte like, ak napíšte, čo by sa vám zapšiť, poprvé môžete dať odber. Ďakujem vám za podporu, no a my sa uvidíme na budúce, ani vás brať za sila.